Zdravím vás, priatelia. Takže ani neviem, ako by som začala. Včera mi naozaj nebolo všetko jedno. A to som človek, ktorý nesleduje politické dianie vôbec. Skôr Ivan pozerá tieto veci. Ale naozaj som sa aj ja dostala na chvíľku do týchto nízkych vibrácií, ktoré mnohí z vás zažívate. A nebolo to nič príjemné. Ja nepochopím, ako môže jeden človek rozhodovať o celom svete, o tom, ako budeme naďalej fungovať a ako môže jeden človek takto vystrašiť také množstvo ľudí na svete. Takže áno, aj ja som včera pocítila strach a to vám poviem, že teda bolo to také niečo, že strach, ale aj neskutočnú ľútosť, keď sme sledovali, ako sa vlastne napadol ten štát, ktorý bol napadnutý, ale našťastie sa to nejako utriaslo, povedzme. Ale aj keď som spadla do tých nízkych vibrácií, to znamená ten strach, tak som sa z toho veľmi rýchlo vyhrabala, pretože stále mi niečo hovorilo, také niečo zvnútra, že neboj sa, dopadne to dobre. Takže ja zase vám budem hovoriť, je to normálne, keď cítite strach, pretože uvedomiť si, že z minúty na minútu tu už nemusíme byť a všetko sa to môže nejako vymknúť z rúk, je naozaj desivá predstava. Ale skúste mi veriť, že to zvládneme, že to svetlo jednoducho už vyhralo a toto sú už iba posledné vykriky tmy.